No ono, dnes tá mágia má také konotácie, že to je niečo také ezoterické a niečo, čo vlastne v zásade už ako keby práve že nie je racionálne. Lenže ono to práve je taká úplne, neviem, že seriózna, ale je to proste niečo, čo by sa dalo popísať na nejakých vedeckých základoch. Koniec koncov kvantoví fyzici a takéto experimenty už s tým pracujú. A v zásade to, čo teda akože, čo mák robí, tak je to v zásade to, že sa snaží upravovať realitu, závisí od toho, aký ten mák silný, hej? Ale to, čo robím teda ja, keďže nemám toľko času pred sebou, tak ovplyvňujem svoju dennú realitu. Už ma také maličkosti ako moja vlastná nálada, ako je moje myslenie, ako je moje okolie a samozrejme aj činy.